Ja a moja najlepšia kamarátka sme sa rozhodli, že pôjdeme na rovnakú vysokú školu. K tomu patrilo aj naše spoločné bývanie, do ktorého sme sa práve sťahovali. Všetko sa zdalo byť super, až do začiatku vysokej školy. Poznáte pocit, kedy viete, že ste v izbe sami, ale máte neustále pocit, že vás niekto sleduje? Presne takýto pocit som mala ja z nášho nového bytu. Bohužiaľ to neskončilo len pocitom. Čím dlhšie sme tam bývali, tým zvláštnejšie to bolo. Po nejakom čase sme si všimli, že veci sa presúvajú sami od seba a počuli sme zvuky krokov na podlahe. Taktiež sme občas cítili vône, ktoré k nášmu bytu vôbec nepatrili. Bolo to celkom strašidelné a tak sme začali veľa času tráviť mimo neho. Chodili sme sa učiť do kaviarní, do knihovne, len aby sme boli čo najmenej doma. Až to dospelo do bodu, kedy sme sa to rozhodli riešiť. Kontaktovali sme teda nášho prenájemcu a povedali sme mu, čo sa tam deje. Bolo na ňom vidieť, že nám neverí. Nevedela som, ako mám presvedčiť, a tak som vyhrkla. Rozprávam pravdu. Dokonca občas počujeme pesničku, ktorú si to pospevuje. Ani jedna z nás ju nepozná. Akú pesničku? Spýtal sa prenájemca. Keď som ju zahmkala, úplne zbledol. To nie je možné, to ste si vymysleli. Utrhol sa na nás. Odkiaľ by sme si to asi tak vymysleli? O čo ide? Nechápali sme. Tú pesničku poznám. Spievala mi ju moja mama. V tom byte bývala predtým, než odišla na onen svet a momentálne ho prenajímame. Naozaj sa to deje, povedali sme zúfale. Po dlhšom rozhovore sme došli k záveru, že tam zavoláme kňaza, ktorý miesto vysvetí. A tak sa aj stalo. Dokonca aj kňaz potvrdil prítomnosť niečo, čo by na tomto svete už nemalo byť. V tom byte bývame dodnes a nikdy viac sa nič nestalo.